Ahojte prajzmaniaci, vítam vás pri ďalšom rozhovore na našom YouTube kanáli a takisto ak počúvate naše podcasty, teším sa, že sme opäť spolu. Dnes tu mám veľmi zaujímavého hostia, ktorého hneď predstavím, ale ešte predtým chcem poďakovať našim partnerom, ktorými sú Expandeco, ktorá pomáha e-shopom pri expanzii. Potom tu máme firmu Blueweb, ktorá tvorí špičkové e-shopy na mieru, Darren Curtis, digitálna agentúra zameraná na výsledky, The Shop, Headless, e-commerce platforma a SPS ako líder v doručovaní. Poďme na to, máme tu dneska Borisa Gogolu. Boris, vítaj. Ďakujem. Boris je majiteľom zaujímavého shopu z východného Slovenska, ktorý nám hneď predstaví, volá sa Takoj s Y-om. Je to firma na úrovni 6 miliónov obratu, 80 ľudí, 14 krajín, takže naozaj už veľmi pekne rozbehnutý e-shop. Tak na úvod, Boris, keby si nám trošku predstavil Takoj, lebo veľa ľudí možno vás nepočul, ja som napríklad ťa stretol až na nejakých eventoch a možno nie som teda cieľovka úplne. Tak prečo ste vznikli, ako ste vznikli, aký je ten príbeh, aká je vaša filozofia? Tak pochádzame z Bardejova, čo teda hovorí aj ten samotný názov. Takoj v tej šarištine znamená hneď okamžite. Tak ja hovorím, že je to možno schopnosť našej firmy reagovať na zmeny, byť taký rýchly. Možno hovorí aj niečo o netrpezlivosti majiteľa. No a teda my e-shopujeme nejakých 14 rokov, 2009. Prešli sme si viacerými projektami a postupne od 2018. sa venujeme už len čisto Takoj. A je to teda design a výroba látok, metrové textil, niečo také, ako mám na sebe. Čiže teda konkrétne robil nejaký bardejovský dizajner, to nejaké slovenské pamiatky, UNESCO, to je... Bol tam dlhodobo bestseller, čiže možno taká prezentácia, že čo vlastne to znamená. Je to super, vidíte tam niečo z Bratislavy, nie? Určite, je tam hlavné mesto. Robili sme to potom aj na ostatné krajiny a malo to aj vždy ten lokálny nejaký úspech. No a treba povedať, že čo my vlastne robíme, nie je ale akože samotná výroba alebo samotný dizajn, ale by som povedal, že my riešime taký, že radosť toho tvorenia, hej? Že tú emóciu, že to, čo nás baví, je vlastne tá kreativita, to tvorenie. A snažíme sa toto preniesť aj na toho zákazníka, alebo ja skôr hovorím, že nejakého dlhodobého partnera. My hľadáme dlhodobé partnerstvo, nie nejaké jednorazové predaje. A cieľovka sú také tie dámy domácnosti, ktoré si niečo chcú ušiť, alebo skôr teda profesionálne možno aj firmy, alebo kto je tá cieľová skupina? Aj, ale treba povedať, že väčšinou sú to tie mamičky na materskej, my tak zvykneme povedať, alebo nejaké tie domáce tvorkyne, ktoré teda objavia, že ich toto baví, že je to pre nejaký koníček, tá tvorivosť niekde večer si sadnúť a niečo ti pod rukami nové vzniká, čo predtým neexistovalo, to je práve to práve rochové. Jasné. Minulý rok e-commerce bol taký celku zaujímavý, ale zároveň náročný, lebo teda po tých úrodných covidových rokoch teda prišlo k určitému ochladeniu. Tak ako ste to vnímali u vás? Nejako ste to pocítili, alebo prípadne nejaké, aké to malo na vás dopad? Samozrejme, cítili sme to tak, ako väčšina hráčov e-commerce to cítila. My už v roku 2021 sme cítili nejaký ten pokles, návrat z toho koronového online do offline. Do toho teda prišla vojna, inflácia. Nám to prakticky ako keby spomalilo rast, čo ale teda u nás nejak interne nás viac ovplyvnilo, bol vlastne kompletný prechod na vlastnú výrobu. Že my sme mali nejaké, vlastne už od začiatku od toho 2018. sme si povedali, že pôjdeme proti prúdu, pôjdeme vlastne robiť všetko svojou cestou, budeme mať pod kontrolou teda kvalitu a aj teda flexibilitu a rýchlosť. A od začiatku sme teda riešili už vlastnú výrobu, ale práve minulý rok sme išli do najväčších investícií a kompletnému presekaniu vlastne takých výrobných liniek. A toto nás tak akože, no, zabrzdilo nás to, lebo vyžadovalo si to kopu času, energie a sústredenia, takže neriešili sme expanziu, riešili sme tú výrobu. Vy ste došli mali také nejaké komplikácie, že s nejakým strojom alebo niečo si spomínal? Oni sú dosť komplexné. Človek, ktorý predtým nerobil, s tým netuší, že aké všetky technologické znalosti bude potrebovať a hlavne chemické znalosti, chemicko-technologické vlastnosti látok, ktoré človek netušil, že existujú. A tak sme si prešli a aktuálne sme vo finále, doťahujeme to, tak verím, že tento rok to bude cítiť aj na výsledkoch. Lebo aktuálne sa nám už darí 10% rásť medziročne, tak uvidíme, ako to bude ďalej, keď vlastne plánujeme otvárať ďalšie krajiny. A teda ambícia je mať v budúcnosti 100% vlastnej výroby, alebo? Blížime sa k tomu. Aktuálne máme 95% už vlastného, vlastne všetkých tých typov látok, typov textílií, materiálov. A vlastne je to už potom o nejakom rozširovaní portfólia do šírky a do hĺbky. Ako to vznikajú vôbec u vás tie motivy, tie dizajny? Ako ten proces, keby si možno trošku popísal, predstavil aj majiteľom iných shopov? Tak je náročné vytvoriť si vlastný tým dizajnerov interných, ktorí teda nielen ten vzor vymyslia, navrhnú,
Často sú to aj teda externí dodavatelia, ako tento spomínaný Bardejovčan. Máme ich zo široké portfólio zo Slovenska aj zo zahraničia. Ale to je ten prvý krok, že je tam nejaký nápad. Ty potrebuješ potom interný tím ľudí, grafikov, ktorí to pripravia na tlač. A ešte potom grafikov vo výrobe, ktorí už robia takéto sádzanie do toho tlačového stroja. Takže to je taký dosť dlhodobý proces. Nie, že mám nápad a hneď takový ho mám vyrobený, ale trvá to trošku dlhšie. Ale košel už ste šili niekde inde, ne? Alebo... Dali sme s nejakým partnerom ušiť, ale my nevyrábame teda oblečenie, my vyrábame iba samotnú látku. Ani nie je tá ambícia zatiaľ, nie? Robiť fashion business. Nie. Práve my sa chceme sústrediť na toto, v čom sme silní. Známy výrok Jima Collinsa, ten autor takých tých známych kníh Built to Last alebo Good to Great, on hovorí, že sústrediť sa na jednu vec je práve to, čo prináša viac príležitostí a nie menej. Človek to vníma tak logicky, že je to opačne, ale práve je to takto. Sústredíme sa na jednu vec a objavíme nové a nové možnosti. Super. Možno z tej vašej z toho portfólia tých krajín, ktoré robíte, spomenuli sme 14 krajín, čo je ako už pomerne vysoké číslo. Trošku nám možno popíš ten váš proces, ako prebiehala tá expanzia, ktoré krajiny vám ako performujú, ako vnímaš rozdiely možno medzi tými krajinami. Mm-hmm. Tak tým, že máme vlastne od 2009. skúsenosti aj s expanziou, lebo my sme na tých projektoch už na začiatku skúšali proste nejaké európske krajiny, Tak ten rozbeh bol dosť rýchly. Už sme tam mali zabehnutých tlmočníkov, mali sme vlastne distribučné kanály, rozbehnuté reklamy a reklamy sme vedeli vyrobiť a podobne. Mm-hmm. Ale tak Československo samozrejme bolo prvé pri látkach, Stredná Európa pokračovala, tak stále nám tieto krajiny robia takmer polovicu. Hej. Ale, ako Československo? Ale, Československo robí nejakých 40% ešte a teda... ten Blízky Balkán, bavíme sa Maďarsko, Rumunsko, tam často teda slovenské a české e-shopy expandujú, tak tieto ešte stále sú silné, ale už konečne začína ťahať Nemecko s Francúzskom, čo sú európske najväčšie krajiny a teda aj najviac sa v nich šije, tak tieto nám robia už nejakú tretinu tržieb a zvyšok západnej Európy povedzme, že nejakú zvyšnú tretinu, aby to vychádzalo do tých 100%. Keby si porovnal možno expanziu napríklad na ten západ, na konkrétne teda spomínal si Nemecko, Francúzsko versus dajme tomu ten CEE región, tak v čom vidíš také najväčšie rozdiely? Tak tu tej konkurencie menej určite, tak v Strednej Európe sme už niekoľko rokov jasná jednotka, tu sú tie shopy menšie. Na západe sú výrazne väčšie, majú už dominantné také postavenie na trhu, takže tam je výrazne ťažšie nejak penetrovať ten trh. To znamená, že aj tá cena za konverziu, ísť do rozbehnutého saturovaného trhu je akože veľmi náročná. Tak s týmto treba rátať, že viem, že pre mnoho shopov je výzva práve v tom Nemecku nejak sa presadiť. A tam je cesta vysoká míra za tú prvotnú akvizíciu. A potom treba mať customer lifetime value dobre zrátaný, že či sa mi to vôbec vráti, že OK, na prvé objednávke som reálne na nule alebo stratový, tak ako mi to vychádza s retenciou, či sa mi ten zákazník vráti, kedy sa mi vráti, aby teda malo zmysel ten trh vôbec otvárať. Naozaj, cena za klik je obrovská, alebo CPM-ko je obrovské, to znamená logicky, CPA-čko za akvizíciu bude veľmi vysoké. Tá retencia si naznačil, že tá uvaz je teda veľmi, veľmi kľúčová, tak možno čo je podľa teba spolu toho koncového zákazníka najdôležitejšie, aby teda sa k tebe vrátil? Ja by som povedal, že je to taký, že nekompromisná kvalita. Ja možno v takých dvoch oblastiach, že aj samotný produkt, tam je taký svetoznámy výrok toho Davida Ebota, že teda odpad, ktorý priletí rýchlosťou svetla, je stále odpad. Čím teda nechcem ako zhadzovať nikoho produkty, ale treba naozaj si dať záležiť na tej kvalite. Že zákazník je už dneska veľmi, veľmi náročný, on má obrovský, obrovský výber, vie si sám nájsť, vygoogliť, už na neho odšadila vyskakuje tá reklama, tak on toto rozozná. A v našom prípade, keď tá látka by sa mu sprala, alebo by sa nejak zničila, alebo by stratila farbu, tak by bol tam nekompromisný a nevráti sa k nám. Hej? Takže my toto potrebujeme mať poriešené. A zároveň som povedal aj taký druhý bod tej kvality, že vo všetkých tých službách, ktoré my tam vlastne k tomu ponúkame. Hej? Že to je ten špičkový customer support, to je balenie, to je nejaký wow efekt z tej objednávky, keď mu príde. Páči sa mi, že naše zákazničky posielajú fotky, že sa im páči naše balenie, oni si tie krabice odkladajú a potom ešte ich používajú ďalej, lebo im je ľúto ich vyhodiť. Vlastne ako keby taká špičkovosť, taká naozaj precíznosť vo všetkom, čo človek robí a čo tá značka predstavuje. Ja som videl, že aj na Heureka máte veľmi dobré hodnotenie, takže asi to robíte naozaj teda dobre. Ja mám také počty recenzie teda tej známky, takže vidno, že čo to považuje za také možno jednu z tých asi kľúčových vecí pre tú potom retenciu. Hej, tak máme tam vlastne tie unique selling propositions, máme podľa mňa pomerne silné, hej, že tým, že sme aj výrobcovia, aj dizajnéri, dá sa povedať, že sme taký ten moderné takéto slovo, že disruptujeme ten trh, hej, že sme ten D2C, že vlastne sme aj výroba, veľkoobchod, maloobchod v jednom, tak my si vlastne vieme ustrážiť teda aj tú kvalitu produktu, aj tú kvalitu služieb
a tým pádom vieme ponúkať vzory, ktoré nikde inde zákazník nenájde. Zároveň tým, že ich vieme dotlačiť, tak vlastne sa nikdy nevypredajú. To je dosť unikátne, pokiaľ sme v Európe jediní, čo takto ako maloobchodne to robíme. Lebo robia to nejakí výrobcovia alebo možno veľkoobchodníci, ale maloobchodníci nemajú túto kapacitu, že vlastne keď zákaznička má nejakú kolekciu Jarleto 22 a chce, predáva sa ich, chce ju mať ešte dlho v ponuke, tak sa aj môže stať niekde u nejakého veľkoobchodníka, maloobchodníka, že sorry, ja som to tu nikdy nebude, je to stará kolekcia. Ale teda u nás ju vieme kedykoľvek dotlačiť aj o 100 rokov. A zároveň, zároveň ju vieme vlastne vytlačiť na všetky možné materiály. Že ja keď mám bavlnenú košelu na sebe, tak tento istý vzor viete u nás nájsť na softshelly, na rôznych nepremokavých hladkách, na rôznych koženkách, na ľane, na čomkoľvek. Znovu taká veľmi, veľmi jedinečná výhoda, že dáva nám taký široký záber. Na nejakú personalizáciu asi neplánujete, že by som si vedel nejaký vlastný dizajn dodať, aby by ste mi Je to možné, dá sa to u nás, ladíme na to systém, aby to bolo automatizované, len je tam potom minimálny odber. Hej, že vlastne celú tú mašinériu rozbehnúť kvôli vlastne nejakým, poviem, že pol metru na nejaký šálik, by bolo náročné. Jasne. Hej, že je tam Čiže koľko je tam minimálny asi nejaký objem? Aktuálne sa bavíme o nejakých 20 metroch, zase podľa typu materiálu. Mhm. OK, čiže bude možné si u vás znamená aj vlastný custom nejaký 10-20 design. Metrov podľa toho, že aký materiál, veľmi, veľmi aj záleží, že teda, že čo to je za vzor, či to bude nejaké komplexné alebo nejaká jednoduchá práca. Mhm. Ideš na to nejaký možno aj trend, alebo skôr to by nemáš ako taký doplnok, takú službu zákazníkom, že takéto niečo ponúkať, túto personalizáciu? Mhm. Uvidíme, skúmame to, líši sa to naprieč trhmi. Hej. Lebo tie zákazníci naozaj na Balkáne sú úplne iní ako nemeckí a francúzskí zákazníci. Jasné. Možno, čo týka toho produktového portfólia, tak ako sa to vyvíjalo možno v čase, hej? Že podľa čoho ste si aj vybrali dodávateľov, prípadne ktoré kľúčové aj metriky sleduješ ty ako majiteľ v rámci nejakej predajnosti, kategórií, vôbec také nejaké analytiky? Tak od začiatku sme teda chceli mať to, čo nemá nikto iný, hej? Alebo ako sa odlíšiť na tom trhu. Ak by sme boli možno reseller toho, čo predávajú všetci, tak je to možno tam taký potenciál nejakú cenovú vojnu, čo je cesta do pekla pre všetkých. Takže my sme si dávali vyrábať od prvého dňa vlastne tie naše dizajny externe, keďže sme ešte v prvých dňoch tie boli maličky, nemali sme tie stroje, tie technológie. Ale tak samozrejme nevyhnutne k tomu prišli problémy s kvalitou, s časom dodania, s nejakou možno flexibilitou. A následne vlastne s objemami, lebo v Európe, alebo teda hlavne v strednej Európe, toto nikto nerobí a technológia je relatívne nová, robiť to v takýchto objemoch a takto rýchlo, tak sme rýchlo pochopili, že musíme to mať u seba. Takže aj to portfólio sa menilo podľa toho a aktuálne takéto máme pod jednou strechou, tak môžeme ponúkať vlastne veci, ktoré na trhu neboli. Napríklad aktuálne máme takú novinku, čo sú vlastne panely so strihmi. Čo človek laik, ktorý nešije, netuší, čo je. Hej. A panel so strihmi znamená, že ty máš predpripravený, ako keby taký predvytlačenú vystrihovačku, kde tam zoberieš nožnice a len v úvodzovkách. A vystrihneš si už pripravené rukávy a prednú zadnú časť, zošieš a máš hotovo. Hej. Že odpadá možno 80% práce, ktorá je tá najnudnejšia, najotravnejšia, ktorú väčšina tých hobby krajčírok nenávidí. To sú nejaké prekreslovanie papierových strihov, rozmerajavania a škálovanie veľkosti a podobne. Hej. Že vlastne my ako keby odstránime tú manuálnu prácu, čo nemá nikto rád a vlastne necháme čas na tú radosť z toho tvorenia, na to, že človek hrdý, že niečo mi pod rukami vzniká. Nie? Takže to portfólio sa mení v čase práve do toho, že aby tam bolo viac tej pozitívnej emócie a menej otravy. Možno sa poďme pozrieť trošku na ako fungujete v rámci nejakej cenotvorby a nastavovania vôbec cien, teda na shope, keďže máte vlastné produkty prevažne už teraz, tak ako možno k tomu pristupuješ, ako máš k tomu filozofiu, prípadne dostaneme sa potom aj k tomu nejakému finančnému plánovaniu, riadeniu a ziskovosti, ale teda začneme tým, že teda ako nastavuješ vôbec ceny. Tak nikdy sme nešli byť najlacnejší, to nebol cieľ, alebo ako som povedal, že vlastne keď zákazník je ochotný robiť kompromisy nejak v servise a v kvalite, tak buď sa musí niekde inde porozhliadnuť. U nás tá kvalita je stále na prvom mieste. Tým pádom ceny majú byť kompetitívne, treba si stražiť maržu, pretože tým, že vyrábame to na Slovensku, tak energie sú také, aké sú, mzdy neustále rastú, že my vlastne aj nemáme z čoho dávať zľavy. Čiže očakávať, že budeme robiť nejaké fenomenálne Black Friday, 99% výpredaj a rozdávať každý týždeň nejaké zľavy, no bohužiaľ to sa u nás diať nebude, my nie sme takto zameraní. Čiže skôr ten fokus je naozaj na ten produkt a nie nejaké špekulovanie s cenami. A tá maržovosť, ak to nie je tajné, tá sa asi kde akože hýbe pri tom vašom biznesu? Dvojciferné marže sú to. Hej. Nie sú to nejaké obrovské
čísla. Treba byť maximálne efektívny potom pri strážení si reklám a vlastne fixných kostov. Pre zaujímavé, z tých 80 ľudí, ktoré si spomínal, že máte, tak bavíme sa o akých, povedzme, vložení tých pozícií, hej, že aká je to štruktúra toho týmu. Je to veľmi manuálne náročná práca, hej, robiť s látkami. Je to, čo možno človek, bežný e-commerce hráč si nevie predstaviť, že tie látky treba ísť, to sú obrovské kotúče, je to manuálne, my tam musíme mať silných chlapov, skladníkov, ktorí vlastne to všetko nakladajú, vykladajú a treba to rozmerať, treba kontrolovať kvalitu, hej, a treba vedieť strihať podľa vzoru, hej, že aby som tie stroje nepokazil tú látku, že to nejak rozsekám. A treba byť v tom aj rýchly, efektívny. Zároveň máme viacnásobnú vstupnú, výstupnú kontrolu. Mm. Tak by som povedal, že polovica nášho tímu zhruba je takáto vôdzoká, nazvem, že manuálna, ktorá robí s tými látkami. Mm. A tá druhá polovica, teda klasicky už ten e-commerce zloženie, že tam marketingový tím, nákupný tím, je tam customer support, hej, a podobne. Mm. Ešte možno trošku späť k tomu finančnému plánovaniu, riadeniu, tak akým spôsobom vôbec musí byť asi celkom náročné, keďže máte aj vlastnú výrobu, stroje a teda. Ako vlastne celkovo u vás funguje finančné možno plánovanie a aké máte nejaké dashboardy alebo ako to riadiš celé po finančnej stránke? Od začiatku sa mi nejak známi smiali, že až úplne do detailu na dennej báze nejak riešim ziskovosť, maržovosť, naozaj od tých dávno minulých dob 2009, kde čokoľvek si zavesil na internet, tak sa predávalo, tak ja som si stále strážil tú dennú ziskovosť, aby sme vedeli, že či môžeme nejak škálovať reklamy a ako to rozširovať, či to vôbec má zmysel, či ja som taký opatrný, či teda má zmysel brať nejakých ďalších ľudí, alebo to budeme tlmiť. A toto nám vlastne ostalo, len teda tie veci automatizujeme. Samozrejme, máme nejaké interné dashboardy, ktoré sme si nejak sami nakodili. To sú nejaké teda skladové VMS-ka, CRM-ko, ktoré teda hľada nejakú efektivitu a retenciu tých zákazníkov a podobne. No a vlastne hovorím, neustále straženie marže. Že tá nejaká univerzálna rada pre všetkých e-shopárov, ktorí to sledujú, je, že tá marža sa musí neustále strážiť a teda nejaká naozaj tá EBITDA na konci dňa musí byť zrátavaná. Teraz taký možno známy článok od Lesa Bineta, ktorý teda z IPA, svetoznámy marketér, ktorý hovorí, že ako navigovať v tej kríze, je práve stráženie si marže a práca s týmto a nie nejaké bezhlavé výpredaje, že mnoho firiem tomu podľahne, že je kríza, nepredáva sa, idem robiť výpredaj. No dobré, ale devalvuješ svoju maržu tak markantne, že vlastne ty nemáš plnosť, čoho vyplatiť ľudí. A potom zrazu nejak po kvartáli alebo na konci zdaňovacieho obdobia človek zistí, že čo mi to tu vychádza, že vôbec nie som ziskový, tak ale na to si mal pamätať od prvého dňa. No dobré, či ty by si ako k tomu pristupoval, keď vidíš, že naozaj predaj išiel dole, čo by si urobil? Dobrú analýzu produktového portfólia. To, čo nie je ziskové, tak okamžite osekať. Tak toto by sa malo diať akože non-stop aj v časoch rastu, o to viac v čase krízy. Nechať si radšej to pevné jadro a sústrediť sa na prežitie firmy, lebo zdá sa, že tá kríza to nebude týždeň, bude to dlhšie. Jasné. Čo sa týka e-commerce platformy, tak možno keby som trošku predstavil, že na akom systéme bežíte, ako vám to funguje, ako si s tým spokojný, možno ako sa vyvíjalo v čase a prípadne aj teda, že koľko ročne investujete napríklad do developmentu. Tak máme Magento. Je to vlastne nadstavbová platforma, kde si človek napája rôzne tie pluginy, moduly. Treba povedať, že to asi nie je pre úplne maličkých hráčov, lebo treba mať vlastný programátorský tím, teda áno, sú aj nejakí externí poskytovatelia, ale potom vlastne niečo to stojí. Keď má človek vlastný tím, začína možno s jedným programátorom, ako sme my začínali a postupne to stavia, tak aktuálne sa dostali ku 4 programátorom. Či to sa bavíme o vyšších desiatkách tisíc ročne, nás to stojí. Ale u nás to má zmysel, keďže vlastne máme tých 14 krajín a teda tento rok nejakých 7 ešte máme v pláne otvoriť. Postupne do nejakých 2-3 rokov vlastne pokryť všetky relevantné európske krajiny. Tak je to nevyhnutné, lebo tam sú lokálne platobné brány, lokálne kuriéry, lokálne nejaké pluginy, hodnotiace systémy, tak tam by to inak nešlo. My potrebujeme byť flexibilní, potrebujeme to mať in-house. Keby si sa dneska rozhodoval, išiel by si znovu do Magenta? Určite áno, vám to vyhovuje. Čiže nie je to len tak, že nejaká historická vec, ale naozaj je to na váš tak case? Má to svoje výhody, nevýhody, ako každý systém, tak môžeme o tom hodiny diskutovať, ktoré by sa dali, ale my už na to tak zvyknutí, že my teraz vlastne nefokusujeme sa na to, že by sme teraz skákali z jednej platformy na druhú práve produkt a expanzia, marketing a teda marketing zameraný na zákazníka nás najviac zaujíma. RPčko, aké používate aktuálne teda? Abru máme, ktoré vlastne priamo má úžasný plugin, my sme s ňou veľmi spokojní. Yes.
Dobre, my keď sme sa stretli, myslím, u Miravoča naša na tej akcii Kvetieska, ak si dobre pamätám, v Krivani, tak si mi hovoril dosť o nejakých takých aj kurzoch, ktoré absolvuješ, taká online-ové nejaká MBA-ka, že dosť sa vzdelávaš v tejto oblasti, aj teda aj knihy, jednak teda online kurzy, tak možno trošku tým, čo nás sledujú majiteľia shopov, marketéri, že čo tak najviac sa ti osvedčilo a prípadne čo by si odporúčil z tohto vzdelávania online-ové. Vzdelávať sa určite treba. To je môj taký narratív. Ja stále hovorím, že treba veľa, veľa študovať. Takže čo najviac toho si napozerať, načítať. Aj na Slovensku máme kopu kvalitných materiálov. Určite Prizmany Academy patrí medzi to, čo treba sledovať a vzdelávať sa. Aby som možno jednu konkrétnu vypichnúť, ktorá mne najviac dala, tak je to práve Mark Ritson, najznámejší svetový marketer aktuálne. A jeho mini MBA vlastne má také dva kurzy. Jeden je marketing, čisto akože také všeobecné zameranie, a potom druhý je brand management. Tak títo sa mi veľmi páčili, lebo dávajú taký celostný, ucelený pohľad na to, že čo je teda nejaký market orientation, čo je teda stratégia, čo vlastne je to taktika. Lebo často človek narazí na to, že keď si študuje, sa len taký ten tip of the spear, je taký ten len tá posledná míla sa prezentuje, že aké sú tie taktické rozhodnutia na úrovni nejakých PPC-čiek. Hej? A to je naozaj iba kvapka v mori, ako sa komplexne na ten marketing treba pozerať. Takže určite jeho kurzy, stĺpčeky, ktoré píše do Marketing Weeku, a treba čítať, hej? Nie všetko len o kurzoch, treba veľa čítať. Najdôležitejšia kniha za posledné roky je určite taká tá červená knižka How Brands Grow od Byrona Sharpa, ktorú som ti, myslím, že aj spomínal. Ju čítam, takže o nej sa možno trošku porozprávať, to ma zaujíma, lebo tam je dosť veľa takých, alebo veľa, ten hlavný mýtus, myslím, že ktorý tak všeobecne panuje v tom marketingu, je to, že teda získanie objednávky teda od, alebo opakované objednávky vlastne. Áno, búra tam veľa mýtov v tej červených knižke, potom ešte druhú napísal, také pokračovanie, a jeho kolegyňa Jenny Romaniuk z Ehrenberg Bass, Austrálskeho inštitútu, tak ona zase hovorí veľa o brandových asetoch, že aj to treba čítať. Tak sme si z toho vypichnuli tak možno dve, tri nejaké myšlienky, aby ľudia, ktorí to nečítali, tak že čo si z toho ty zobral a čo vlastne ako to aplikuješ do praxe u vás? Práve ako ty hovoríš, že taká tá ilúzia, že udržať si zákazníka sa oplatí pre firmu mnoho viacej, ako získavať nových. A práve ten moderný marketingový výskum nám hovorí, že kľúčom k rastu projektu je neustále rozširovanie toho vrchu, toho funnelu, a neustály zásah nových zákazníkov, akvizícia nových zákazníkov a vlastne potom penetrácia čo najväčšieho porcie trhu. Ne? Zároveň tam teda on veľa hovorí o vernosti, že keď my vnímame, že nejaký love brand, že zákazník je verný až do krvi, že to nie je pravda, zákazník je veľmi prelietavý, rozhoduje sa veľmi emočne. Tam treba riešiť tam hlavne teda salience, aj teda spomenutie si na značku práve v nákupnom momente, hej, keď sa zákazník rozhoduje. A na to je potrebné nejaká mentálna a fyzická dostupnosť. Hej, že o týchto availabilitách sa málo možno hovorí, ale v minulosti sa vôbec nehovorilo, že my sme tam nejak sa sústredili nejaké staré stratégie, ktoré boli v roky v učebniciach napísané. A dá sa povedať, že táto knižka spôsobila také zemetrasenie. A on, mne sa páči, že hneď na začiatku to tak naloží tomu čítateľovi, že aha, toto si vedel, tak poď si čítať, ako to naozaj je, čo sme skúsili a čo sme my vlastne našim štúdiom akademickou, hĺbkou, vynikajúcou akademickou prácou zistili. Akože výborná kniha, inak odporúčam tiež, takže je to veľmi také, ako keby, také aha, že dlhé roky niekde rozmýšľať. Tak máme šťastie, že naozaj žijeme dobu takých špičkových marketingových výskumov, ten spomínaný Lesbinec s Petrom Fieldom v IPA britskej, tak oni takéto long and short, čo už teraz každý pozná, jasné, long and short, tak to oni sú toho autorom a oni neustále vydávajú nové štúdie, takže treba sledovať. Harvard Business Review treba čítať. Hej. Čiže by som povedal, že nie je to o nejakom jednoduchom zázračnom kurze, ktorý si urobím a zrazu som marketer, ale treba dlhodobo študovať čo najviac toho. Jasne. Potom môžeme priložiť aj linky vlastne pod videom, aby si to ľudia mohli potom aj načítať. Dobre, viem, že ty sa venuješ dosť aj téme ako keby leadershipu a celkovo, čak máš firmu 80 zamestnancov, tak tam už asi si to vyžaduje trošku nejaký leadership. Keby si možno trošku si spomenul na to, jak si začínal a tých pár ľudí a dneska tých 80, že ako sa zmenila možno aj tvoja rola v rámci firmy, aký máš systém riadenia ľudí, vedenia ľudí, ako si možno aj vyberáš a prípadne, no celkovo, ako riadiš ten tým. Tak tá rola sa zmenila výrazne, jasné, tak keď sme boli malička firma, o pár ľuďoch, tak vlastne ten majiteľ, zakladateľ musí robiť prakticky všetko, je zahltený operatívou. Čo teda treba povedať, že hovoria nám to teda knihy, kvalitní autori, hovoria nám to prax, že toto nie je dobrá cesta, lebo tá operatíva je veľmi zahlcujúca.
Takže ak by som sám sebe mal dať nejakú radu do minulosti, tak je to tá rada, ktorú hovorí každý nejaký už taký skúsenejší manažer, že mal som skôr začať delegovať. Hej. A tam treba pracovať aj s takou pokorou, že to treba úprimne uznať, že nebude to vždy podľa predstav toho majiteľa a on by mal s tým byť v pohode. Však dobre, keď to bude nejakých 70-80% toho, čo som chcel, musím byť spokojný a ideme ďalej, sústrediť sa na to také paretovo pravidlo, že 80% máme dobre, poďme ďalej, neriešme tých zvyšných 20, lebo sa tomu utopíme. A teda to delegovanie aktuálne je väčšina tej mojej práce, lebo ako som spomínal, že máme tam viacero tých tímov, tak ja tam vlastne riadím nejaký 5-členný tím, líderský tím, máme tam potom ešte nejaké také 3 samostatné oddelenia, ktoré majú nejakých koordinátorov a väčšina môjho času je teda teraz na meetingoch a nejakom zjednocovaní, aby sme išli stále jedným smerom a ťahli za jeden povraz. Toto je, čím väčšia organizácia je, tak tým väčšia výzva je pre ňu. Toto nám aj tí autori hovoria, že najväčšia výzva pre každú organizáciu je úspech. Hej, lebo potom sa už tak upokojí, že však nám to funguje, hej, a neriešia, zaspia na vavrínoch a neriešia ďalej, že ako teda aj jednotlivé týmy a jednotlivé úseky tej týmy rozvíjať. Na ten výber ľudí, je to veľmi náročné. Neexistuje nejaká zlatá formulka, že si povieme, že takto to funguje, toto je nejaký zázrak, takto to rob, ale Bohu vďaka sa k nám hlásia už aj sami, že možno tá naša firemná kultúra už je v tom Bardejove celkom taká známa, že u nás počuli a vidia, že to robíme trošku nejak inak. A dávame si my ako keby taký pozor na to, aby ten človek spadol do nás do takého firmného poslania, do tej firmnej misie, ktoré je rozvíjať seba a tých okolo seba. Taká neustála chuť sa posúvať, kráčať späť, rásť. A nie je v zmysle, že sme otrokmi nejakých čísel, ale práve tak milovať tú inováciu, milovať tú zmenu, že tú zmenu objať a nebáť sa jej. Takže toto nejak tým, že trávime spolu veľa času, robíme možno aj viackolové pohovory, ale hlavne ten onboarding do našej firmy je taký dosť dlhší, že my sa tomu človeku veľa venujeme, veľa s ním rozprávame, dávame mu divné otázky, hej, lebo chceme spoznať. A tam potom postupne poznávame možno aj ten charakter, čo je to aj extrémne výzva, že ako poznať nejakom človeku charakter. A To mi trošku približ, to ma zaujíma, že akým spôsobom spoznaš počas pár pohovorov charakter človeka. No ako hovorím, že nie je to práve na pohovore, je to možno tých prvých pár týždňov, čo ten človek je u nás. A ten charakter, no tak my sme taký otvorení, my sme taký komunikatívni a keď má niekto taký laxný vzťah ku pravde alebo ku nejakým hodnotám alebo nejakej etike, tak sa k nám nehodí, lebo my si toto strážime. Ja vnímam, že máme veľmi silnú tú kultúru a to sa dá spoznať len v nejakých tých situáciách. Možno aj tým, že sa hneď za všetku, ten onboarding nie je nejaké, že teória, ale hneď sa snažíme ísť do praxe a tam človek možno v nejakých takých kritickejších situáciách spozná, ako zareaguje. Takže je to veľa o spoznávaní. Hovorím, že je tam veľa kníh, treba čítať asi nejakého Maxwella, Kavího a podobne, že ako to oni vidia. No ale v tom zjednocovaní treba možno aj dať na papier tie veci. Hej? Že často nejaké inštitúcie majú vylepené po stenách nejaké firemné hodnoty a poslanie, ale tam to končí, ľudia to tam nejak registrujú, ale keď si tých zamestnancov opýtaš, oni netušia. Alebo povedia, že hej, dostal som niekde na vstupe do firmy nejaký manuál, mám ho v šuflíku, ale netuším, čo v ňom je. A to ma mrzí, lebo tá firma, keď si teraz povie, že toto sme my, tak by tomu mala byť verná. A práve toto je to, čo teda aj literatúra hovorí, že odlišuje tie firmy, ktoré pretrvajú možno aj 100 rokov a sú stále na vrchole, od tých, ktorým sa to nepodarí. Je ako keby vernosť tomu, čo mu uverili. Čo u nás znamená, že my máme na prvom mieste hodnoty, to si sami ľudia, ešte keď sme boli malá firma, si to odhlasovali, že toto sme my, že teda hodnoty vo zmysle vzťahy, to je úplne, že topka, oni si to napísali na tabulu a si to nejakým váženým priemerom odhlasovali, že áno, vzťahy sú to, čo nás drží pokope, také lepidlo. Potom nejaká úprimná otvorená komunikácia založená na takej pravdivej, ale zároveň takej otvornej spätnej väzbe, niečo ako Kim Scottová učí v tej radikálnej otvornosti. A potom je tam vlastne samostatná zodpovednosť za svoj vlastný špičkový výkon, že teda ja nebudem za nikým stáť, s nejakým stopkami a bičíkom, že by som niekoho poháňal. A práve naopak, ak som v tej organizácii správne, tak sám vnímam, že chcem byť hrdý na to, čo robím a chcem si za tým stáť, chcem byť za to sám zodpovedný. A potom posledné je teda nevyhnutne tá kreativita s nejakou inováciou, že toto by malo byť v DNA každého, kto tam nastúpi. Ak trpí zmenou a nemá rád zmenu, tak u nás nebude spokojný a je to úplne v pohode. Že po týždni, po dvoch, po mesiaci zistíme, že ten človek tam nie je správne, on to sám vidí, tak úplne férové si podať ruku, že OK, však skúsili sme to, ale aj ty vidíš a ja vidím, že to nebude win-win, nebudeme to obidva spokojní, tak asi skús popozerať po niečom inom.
Ty sa osobne sám ešte zúčastňuješ na tom výberovom konaní, alebo skôr už to máš rozdelegované všetko? Pri nejakých kľúčovejších pozíciách bývam na druhom, treťom kole, ale vlastne HR už vôbec neriešim. A keby si popísal tie tri kola, možno tak skrátke, že čo tam všetko ako riešite? Tak prvý je to nejaký prvotný filter, či teda vôbec je pravda to, čo v životopise a v nejakom portfóliu, ktoré nám človek pošle, keď je to nejakú možno kreatívnejšiu pozíciu, lebo máme tam asi 7 či 8 členy tým kreatívcov, keď toľko tvoríme. No a potom na tie ďalšie kolá, kde už si dávame také otvornejšie otázky a tam hodinku konverzujeme pri kavičke, tak tam sú vlastne fakt také otázky, že čo vlastne hľadám? Či to naozaj sa sílim tu, že a videl som inzerát, tak potrebujem splátku hypotéky, potrebujem nejakú výplatu, alebo naozaj, že to by ma bavilo a viem to kvitnúť. A tretie? Tak, tretie sú, keď sa nevieme rozhodnúť na druhom, tak býva tretie. Jasne, super. Dobre, ešte možno sa chcem trošku zvrátiť späť k tým financiám, lebo to je teraz veľmi taká to téma číslo jedna podľa mňa v e-commerce, lebo tak veľa firiem po tých covidových rokoch mali trošku problém, niektoré väčší problém s cashflow a s týmito vecami. Tak za teba, z tých skúseností, ktoré máš za tie roky, tak čo je podľa teba fakt kľúčové, aby ten e-shop dneska vedel byť dlhodobo profitabilný a naozaj byť dobre v nejakej finančnej kondícii? Mhm. Ja by som povedal, že vlastne každý e-commerce projekt je postavený na takých dvoch pilieroch. Ten prvý je ten samotný produkt, ktorý teda stále spomínam, lebo je pre mňa top dôležitý. Tam treba byť, že product owner, tam treba byť úplne pán toho produktu, nemať to len nejaké, že však dačo resellujem, ale teda stražiť si aj tú kvalitu a rozumieť obratkovosti skladu celom tomuto procesu ako vlastne to, čo predávam. A ten druhý je vlastne by som povedal, že nerado to počúva veľa majiteľov e-shopov, že musí trošku rozumieť tomu marketingu a musí sa v tom vzdelávať. Nemajú na to čas, nemajú to možno chuť, že však mám agentúru, ktorá sa mi o to stará, že ako ty vieš, že ten výkon tam je. Hej? Lebo je super, že máš úžasný produkt, ale ty ho potrebuješ dostať do sveta. Hej? V tomto je vlastne e-commerce úplne iný oproti nejakým čisto kamenným obchodom, že ty keď to nevieš efektívne za dobré CPAčko alebo dobrý ROAS, PNOčko dostať do sveta, tak vlastne akože ty skončíš rýchlejšie, ak si začal. Hej? Po pár dňoch si bez peňazí, lebo vybucháš na peniaze a nevieš, že či to bolo efektívne alebo nie. Hej? To je známy výrok toho Johna Wanamakera pred 100 rokov, hej? Že polovica peňazí, ktoré utratím do marketingu, je stratená, len problém je, že neviem, ktorá. Hej? Našťastie teraz máme dáta, hej? Že to je to veľmi úsmevné, ale už teraz to tak neplatí, lebo vieme úplne všetko zmerať. A teraz vlastne v tejto cookieless future sa to musím naučiť s tými dátami pracovať ešte lepšie. Hej? Tak aby som povedal, že rozumiem tú marketingu, ale zároveň nezabudnúť, že marketing je často možno nesprávne chápaný. Že toto, čo ma učí tá literatúra, je, že to nie je jednosmerná komunikácia, že tak počuje zákazník, toto ti chcem predať, tak teraz to pekne kúp. Ale je to práve často naopak, že je to počúvanie toho zákazníka. Že Ritson to sám hovorí, že možno je to až 1/3 celého marketingu je market orientation, je customer orientation, že ja potrebujem kvantitatívny a kvalitatívny výskum na to, aby som zistil, čo ten zákazník vlastne chce, hľada možno ani sám nevie, čo chce, ale ako sa cíti v nákupnej situácii a na čím uvažuje vo voľnom čase. Potom to zmerám kvantitatívne, aby som vedel, že ako to reálne ja viem deliverovať. Tak podľa mňa akože maximálny fokus na zákazníka, že keď sa pozrieme na najväčší svetový e-shop Amazon, hej, tak Jeff Bezos od prvého dňa hovorí nie o customer orientation, ale až customer obsession. Hej, že posadnutosti zákazníka, že také silné slovo. Hej. Ale on to píše, je taká knižka, kde je súhrn jeho listovým akcionárom od 94. roku a v každom jednom liste on používa tento termín, customer obsession. On v každom rozhovore, ktorý dáva do médií, hovorí o customer obsession. Tradujú tie legendy, že na board meetingoch Amazonu je stále jedna stolička voľná, lebo tam má sedieť zákazník. A preto oni už v 97. myslím dali ten one-click shop, že majú to aj dokonca patentované a trademark, že jedným klikom na Amazone veľmi pohodlne nakúpiš. A o tom toto presne je, že vlastne ty potrebuješ počúvať, čo ten zákazník rieši, potrebuješ s ním rozprávať, my veľa s nimi telefonujeme, veľa sa ich pýtame, veľa s nimi píšeme, sedíme na zákazníckych fórach, diskusných skupinách. Často sa stáva, že ako hľadáme ľudí. No sami sa nám ozvú, dokonca naše zákazníčky, že chcú pre nás robiť. Hej. My teraz jednu krajinu otvárame tak, že sama zákazníčka sa nám ozvala, že počujte, ja poznám vaše Slovenka, žijúce v zahraničí. Že poznám vašu značku, ale prečo nie ste v mojej krajine? Nechcete tu? Ja vám pomôžem to otvoriť. To je úplne úžasné, že vlastne my máme viacero zamestnancov našej firmy, aktuálne sú buď naši bývalí
zákazníci alebo nejakí business partneri, že teda my tú radosť alebo to nadšenie z tej kreativity a hľadania nových ciest prenášame aj na nich a často nájdeme spoločnú cestu. Ešte možno k tomu marketingu, tak keby si trošku možno z toho mixu, ktorý robíte, trošku predstavil, čo vám najlepšie funguje, čo sú najobratovo, alebo mi najväčší možno podiel z toho obratu. Ako to máte rozbité, Google versus, ja neviem, social versus direct versus email marketing a tak ďalej. Samozrejme, že PPCčka sú to, čo rozbieha tú firmu. Hej, nedá sa robiť možno, že brand kampane od prvého dňa v tom, čo každý si myslí, že sú brand kampane. Hej, to je, brand má byť súčasťou celej tvojej komunikácie a všetko, čo robíš. Takže tie PPCčka sú nevyhnutné a stále nás ťaha Google. A samozrejme tým, že sme vlastne také vizuálny produkt, hej, že treba vidieť ten vzor, tak všetky možné sociálne siete. A znovu, treba rozumieť, že napríklad v takom Španielsku Instagram je výrazne populárnejší ako Facebook, takže človek to hneď na tých rovásach vidí a možno aj na frekvencii zobrazovaných reklám, že aha, však tu Facebook vôbec nefunguje, my musíme presunúť maximum vlastne naše úsilie na Instagram. Hej. Teraz rozbiehajúci TikTok je na Slovensku sa nedá platiť ešte, takže treba aj tieto veci riešiť, že ak robiť TikTok, tak aby mal zmysel, hej, či vieme ho vôbec zrobiť. A tam by som povedal veľmi dôležitú vec, že je to celé o kreatíve. Znovu je vonku veľa štúdií o tom, že najdôležitejší faktor v reklame je tá kreatíva. Je tá kreatíva, je ten content. Že keď dám nejakú nudnú fotku na nejakom rozmazanom mobile, hej, že a zavesím tam, tak kupuj túto látku alebo tento produkt, tak je minimálna motivácia, že vôbec mu tá sociálna sieť zobrazí, alebo teda nejaký Google PMAX z tej shopping kampani, že vôbec zobrazí, lebo to nie je klikané. Oni nie sú hlúpi, títo poskytovateľia služieb. Oni chcú to, čo sa kliká, to, čo sa predáva. Yes. Lebo maximálne získať. Presne tak. Oni potrebujú, aby ty si bol spokojný, dal im viacej peňazí. Čiže špičková kreatíva, preto väčšina nášho tímu nie sú PPCčkari, sú práve kreatívci, kde tvoria tento content, aby bol zaujímavý. Čiže ja by som možno na toto upriamil ten fokus, že ja neviem, úplne jedno, aký máš pomer Facebook, Instagram a Pinterest a TikTok a všetko možné. Ale ty si daj založené na tej kreatíve. Hej? A k tomu email marketingu, áno, podľa mňa už stokrát sme počuli, že email je mŕtvý, vôbec to nie je pravda. Tam je to zase úžasná možnosť ako priamo komunikovať s tým zákazníkom a možno sa ho pýtať, že čo si myslí a dávať mu dopredu možno správy také, že nepríjemného charakteru, že drahý náš zákazník, bohužiaľ budeme musieť zvýšiť ceny, lebo je tu šialená inflácia a ceny bavlny sa strojnásobili, tak v takom a takom termíne plánujeme zvýšenie cien. A ja som bol z toho úplne, že pozitívne prekvapený, keď sme dostali pozitívne maily, že ďakujem, že vážim si to, že takto som mu komunikujete, že idete zvýšovať ceny, že nerobíte to potajme, ale dáte mi vedieť, tak... No, že máte dobrých zákazníkov, už takých lojálnych, alebo zákazničky. Máš v hlave možno orientačne, ak to nie je tajné, nejaké miery konverzie, ako sa pohybujú u vás, možno nejaká hodnota objednávky primárna? Tak tie 2-3% sú štandard na tom trhu. Zase veľmi záleží od toho, že ktorá krajina. Na tom Balkáne sme drahí. Proste oni chcú veľmi lacné látky, kde my nie sme ochotní robiť také kompromisy, tak tam je to pod 2%. Na Slovensku, kde sme veľmi dominantní, tak máme cez 3%. A primárna hodnota je nejakých 36-7 bez dane. Hej. Znovu sa to líši. Aktuálne cíti tú ekonomickú krízu, že sa znižuje primárna hodnota. V malých krajinách ako Rumunsko, teda nízkopríjmových krajinách je nižšia. V tých krajinách, ktoré majú viac peňazí, Holandsko, Luxembursko, Belgicko, tam je aj dvojnásobná. Marketing ešte všetko inak in-house? Máš ľudí alebo máte nejaké agentúry? In-house, alebo také, že spriateľné agentúry maličké, s ktorými už veľa rokov robíme. Hej. Práve my sa toto chceme strážiť. Kvôli tej flexibilite. Keď je nejaký problém, ja ho potrebujem riešiť okamžite a nie niekoľko týždňov čakať. Keď zapínate novú krajinu, teda ten prístup je aký, že rátaš s tým, že nejaký čas to budeš aj dotovať, alebo snažíš sa byť od prvého dňa kvázi profitabilný. Viem, že tam je nejaká tá ako ambícia na tú retenciu, ale že aká je tá filozofia? Tak minimálne byť na nule, hej, že vlastne my nemáme kapacitu ako veľkí hráči a neviem, teda západné firmy typu Zalando, ktoré prídu a sú ochotní na tom trhu možno aj dlhodobo byť akože v mínuse, lebo vedia, že postupne vyrastú a potom sa im to vráti, tak až taký veľký nie sme, tak aspoň byť na nule v tých prvých týždňoch, ale veľmi rýchle potrebujem, aby sme videli ako keby výkon toho trhu. Hej, že OK, že tak mám zamestnovať ďalších tlmočníkov, mám sa viac fokusovať na rozvoj nejakých tam platobných brán alebo možno rozvoj ďalších kuriérov. Keď vidím, že neviem, mesiace je to na nule v strate,
tak zistím, že OK, nechajme to bežať nejak svojim životom, tlačme na to menej a možno choďme viac po organike. Zatiaľ sa nám to darí. Že tým, že teda my ponúkame niečo také, čo na trhu nie je, že sme asi fakt jediní v Európe, ktorí vlastne malo obchodne riešia na týždennej báze nové a nové vzory, ktoré inde nemajú, tak dá sa povedať, že to sa nám darí byť od začiatku všade ziskový. Pre zaujímavosť, to zahraničie šipujete s akým partnerom alebo ako to riešite? Je to kombinácia, dá sa povedať, že máme asi 30 kuriérov aktuálne, kde vlastne my potrebujeme to často dostať do tej krajiny a potom využívať aj lokálneho kuriéra. Znovu, že úplne... A ti ten sklad zatiaľ na východe? Áno, áno. Celý warehouse je v tom Bardiove a odtiaľ teda rôznymi spôsobmi, čo teda 14 rokov ladíme, že dostať to niekde do Španielska a ísť s lokálnym kurierom v Španielsku, lebo balík do Španielska stojí ja neviem, 15-20 eur, ale lokálny stojí o mnoho menej. Takže hľadať nejaké také spôsoby, aby sa to dalo byť lokálne. Ako rýchlo napríklad sa dostane od vás do Španielska balík? Tak Španielsko je tých najdlhších krajín, tam je to 4-5 dní, ale napríklad Česko, Nemecko máme 48 hodín, aj Rumunsko takisto a lokálne, všetky okolité krajiny 24 hodín. Super. Dobre, poďme si možno povedať ešte posledný záver tak nejak dopredu, ako vidíš tento rok. Tiež také veľké ako očakávania, alebo respektíve aj neistoty trošku, tak som zvedavý na tvoj názor, že aký vidíš tento rok v e-commerce, alebo u vás konkrétne, a možno nejaký taký dlhodobejší cieľ, horizont 3 až 5 rokov, ako máš víziu vôbec z takovej. Tak my sa tešíme z toho, že konečne finišujeme tú vlastnú výrobu, aby sme mohli kompletne všetko robiť pod vlastnou strechou. Tak myslím si, že toto nám prinesie konkurenčnú výhodu a na tento rok máme plán 20% rast. Aktuálne za január máme teda už 10, a to ešte len tie nové krajiny teda otvárame. Tak verím, že sa nám to podarí. Napriek tomu, že, teda, že ten trh klesá. Je to výrazne cítiť, že keď vlastne vidíme dáta zo všetkých tých trhov, kde sme a kde sa chystáme, tak vidíme, že trh klesá. Všetci klesajú. Vidíte to cross všetky krajiny, ne? Áno, áno. Tak máme rôzne datové analýzy z rôznych nástrojov, kde teda je to nepopierateľný fakt, že to klesá. Takže u nás teda zároveň teda z otváraním nových krajín potrebujeme riešiť teda portfólio do hĺbky aj do šírky, teda jednak nové vzory, nové dizajny, ale aj nové typy textílií. Vďaka teda novej technológii nám určite rozšíria záber a vieme ponúkať vlastne veci, ktoré na trhu nie sú. Aj ako som hovoril, tie panely zo strihmi napríklad. Tým pádom by sme mohli naplniť náš nejaký dlhodobejší cieľ, kde do roku 2028 chceme byť vlastne jednotka. Je to trošku taká ambiciózny cieľ, ale tak znovu Jim Collins nás učí, že si treba dať také veľké, odvážne cieľa, aby človek až zalapal po dýchu, keď si predstaví, čo všetko je potrebné na to, aby sa naplnili, aby nás to nejak nakoplo, že keď v našom DNA je chuť rásť a zlepšovať sa, tak do roku 2028 chceme byť európska jednotka, hej, čo znamená, že budeme potrebovať ešte niekoľkonásobne vyrásť, hej, ale aktuálne sme už európska šestka, takže máme dobre už našľapnuté. Teraz celkom zaujímavá téma, aktuálna téma začína byť téma marketplaceov aj v regióne, aj celkovo, lebo tak shopy hľadajú nejaké nové kanály predajné. Je to pre vás téma u vás takové, alebo vôbec marketplacey? Robili sme si viacero analýza nedávno, lebo teda na Amazone sme nejak asi 4 alebo 5 rokov de facto skoro od začiatku a sami sme sa čudovali, že prečo to tam tak dobre nejde. Ono to nie je optimálne médium na takýto produkt, hlavne ktorý takto možno nazveme, že personalizovaný a človek, ktorý ide na Amazon, ide po cene a ide po nejakej quick delivery niekde v Británii alebo teda najčastejšie Nemecko-Francúzsko, tam sú najviac rozšírené. Tak vlastne my pre neho vôbec nie sme zaujímaví a ani ten systém Amazonu nie je nastavený na fulfillment. Že my keď máme tisícky dizajnov, ktoré máme u nás na sklade a človek si môže objednať od 20 cm, tak ten shipping, ktorý je vlastne cez Amazon sklad, kto to tam postrihá, kto tam tie kotúče bude vyťahovať a rozmeriavať. Čiže ten shipping na to nie je optimálny. A my vieme, že Amazon vlastne tlačí dole práve takých, čo nemajú Amazon shipping. Takže je tam extrémne ťažké sa presadiť. A analýzy nám dokonca ukázali, že konkrétne pre našu značku to nemá ani veľký ekonomický význam. Tá námaha do toho vložená versus možné výsledky sa nám neoplatia. Radšej poďme budovať sieť vlastných e-shopov a budovať vlastný brand. Vlastne asi kamenné predajne zatiaľ neplánujete. Zatiaľ neplánujeme. Jasne. Boris, ďakujem ti veľmi pekne, že si prišiel. Bolo to super zaujímavé. Verím, že teda aj pre vás, ktorí ste nás sledovali, prajem vám teda, nech sa vám darí, nech teda sa ti darí plniť aj tie osobné ciele, aj teda tie firmné. Ďakujem veľmi pekne. A ďakujem teda aj vám, že ste nás sledovali. Určite budem radi, keď si pozrite aj ostatné videá na našom kanáli. Pribúda to tam v poslednom čase pomerne veľa, takže verím, že nám necháte prípadne nejaký komentár, feedback, like, subscribe, follow, čokoľvek, alebo aj keby ste mali nejaké otázky, postrehy, to na Borisa, tak kľudne napíšte. Budeme sa tešiť. Tak majte sa pekne a pekný deň.